to točí. Áno. Ty odkúvaj. Čo je? Čo? Zajebem plyn. A ja zajmem tiež. Poďte. Poďme. Držte ma. Držte ma. Ty vyjebanec malý. Neočúvaj. Kurva. Ono už dneska. Dnes ma vody, lebo bude tma. Dobre. Neočúvaj. Ako čo? Koľko razy ti to mám hovoriť? Ale už dneska je akože. Koľko razy ti mám hovoriť? Ale poď. Bohatý tam. Na to už. Poďte. Poďte. Pre televíziu Joj vymyslel Patrik Burza. Treba ju upražiť, vieš. Tak, jasne. Do pánočky. Treba. Druhé. Druhé. Prilepku, všetko. Výborne. Hlavne tam. Tu karujem.